Ahojte ľudia, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Dneska si ideme zahrať Minecraft a dneska si ideme spraviť preskúmačku. Ja som si zatiaľ za kamerou spravil mapu, tak aby sme vedeli, kde ideme a tak. Aby sme potom vrátili spokojne domov. A my by sme zatiaľ mohli začať, ale prv sa musíme vyspať, lebo zapadá slnko samozrejme. A poďme s preskúmačkou. Ja som si spravil ešte loďku. A my zatiaľ môžeme ísť. Ja som zatiaľ dobre nachystaný. Mám 4 mesa. To bude určite dobré na to. Ale mal by som zobrať posteľ. Ako keď budeme prenocovať. Chápete? Ale ak chcete, tak minule sme robili sklad. Tuto je náš nový sklad. A preto ideme teraz spraviť preskúmačku, nech ho vieme aj zaplniť pekne. Ako vieme aj pekne zaplniť. No a my... Počkaj, ešte tu posteľ som zabudol spraviť. To je zoberiem posteľ. No a my teraz ideme na preskúmavačku. Toto nastúpim si. A my zatiaľ môžeme ísť. Tak, tu máte zatiaľ timelapse. No my sme teraz močiari sme teraz. To je taký nový bióm, čo sme teraz našli. V tejto sérii. Teraz zoberiem našu loďku. Ako to trvá. Dobre, loďku máme so sebou. A my teraz ideme trošku preskúmať. Tak my sme tak, kde tuto, tu máme už normálne drevo aj. Si zoberieme, nech máme. Bude najlepšie. Keď sa plník nech nám padne. A víš čo, tie kravy môžem zabiť. Tiež. Dobre. No poď sa. A to je ďalšia. Pozrieme, čo nám čaká na mape. Vrátiť sa. To je zase loďku, si zoberieme pekne. Tu máme loďku. A ideme zase pokračovať. Ľudia, máme tu vrak v vode. Tak teraz si ideme pekne zobrať. Berem späť. Vrak v lode není žiadny. Bolo to iba maličký kopček. Ale vy ste to museli tiež vidieť. To vyzeralo presne ako loď. Však? Presne ako loď. No takto sa teraz trápim na tom videu. No tak ideme radšej ďalej, lebo budeme robiť, že sme to vôbec všetci nevideli. A tu máme vrak v lode, vidíš? Vidíte? To zajímavé. Tomu verte. To už je vrak v lode. Ja neviem behať. Teraz sa udusím. Začal naber v sebe vodu. Ideme zase rýchlo. Máme taký poklad. Ani čestka. Čo? Ani čestka tu není. Čo je? Ani čestku tu nemáme. Ani čestku. Kde máme čestku. Ja som to vedel. Tak pekne sa zoberieme s sebou. Čestka sa nám zíde. A teraz rýchlo padať hore. Dobre, hore. Taký na loď. A máme mapu pokladu. Pekne vymeníme. Dajte blízko sme, ale to je presne.
Tak je presne, tu by to malo byť. Tu poviem, že tuto. No nič tu není. Tuto to určite bude. Verte mi. Ja fakt typujem, že tam bude. No ale nič tu není. A tak kde tu by to malo byť? Prečo mi to robia? 2000 years later. Našiel som to, ľudia. Našiel. On to bolo pod týmto blokom. Pod týmto blokom. Pod týmto blokom. On to bolo fakt taký dobrý stred, že fakt pod týmto blokom to bolo. Ja som takto kopal. Vyťažil som toto kamene a tu to bolo. Bože, ja tak milujem svoj život. Najkrásne. No a aspoň sme konečne našli, som zvedavý, čo tam teraz máme. Tak zvedavý, čo tam teraz máme. Zbereme. Ó, dobré veci. Zbereme. A už len máme plné miesto. Pozri, ako som celé kopal. Piesok máme až moc. Piesku. Jeden stack máme. Bude zbytočné toto. Ale máme veľa vecí. Okay, teraz si zoberiem našu loďku na taký malý upgrade. Dáme tam čestku, nech máme aspoň miesto. Bo len teraz sme len ten poklad a také veci. A už máme plné miesto. Tak, vykraftíme. Máme. Zoberieme si crafting. Našu postielku. Našu loďku. A my môžeme pokračovať ďalej. Ale prvom musíme si ešte dať také tie veci do tej loďky. Pevnina. Má peknú pevninu. Musíme zase vrátiť na tú loďku, lebo keď ničíme, tak tie veci sa nám pekne vrátia. Tak musíme pekne takto asi hore. To vyzerá sa dobre. Lietajúci ostrov. Super. Ale úplne. To musím pozrieť bližšie na to. No ale fakt proste lietajúci ostrov. To je náhoda. Ale máme tu lamy. Ahoj. Čo ma nechceš? Opluj ma. Ono ma nechce opluť. No pluješ ma? Ty ma chceš opluť? A tieto lamy asi neplujú. Asi. To som spadol. Tak ideme asi ďalej. Zapadá nám slnko. A ešte nemôžeme spať, tak zatiaľ sa vidíme pozrieť na pekný výhľad. To je nádherné, čo? Úplne mi zapalili oči sa, že stále nemôžeme spať. Ma bolia oči z toho. Lebo je to slnko samozrejme. Dobre. Vyspali sme sa. A nastupovať. Ideme ďalej pozerať.
Tu máme džunglu. A také veci sa z džungly zidú ináč. Napríklad bambus a melóny. Bambusy. Tu máme veľké stromy. Tu sú korytnačky. Tam je kakao, alebo jak sa to volá. Kde sú šenky? Tak vieme aspoň, kde máme chodiť. Aby sme zde také nazbierali. To je pekné miesto, napríklad na taký domček. Tak ja neviem, kde sme my narazili, ale vyzerá to fakt dobre. Toto by mohol byť koniec videa. Dúfam, že ste to pozreli do konca. Nezabudnite like a odber. A mohli by ste si kúknúť ďalšie moje videá. A my sme aspoň dačo našli si, taký poklad sme vykopali. A vidíme sa pri ďalšom videu. Tak zatiaľ čaute.